to také... Ako extrémne, ako že bude na to spomínať. No, ako bude to pamätné, ako podľa mňa. Spolu sme to dokázali.
hodne robí psychika, ako keď nie si psychicky v pohode, máš aj zlé počasie, tak ideš ďalej a pomalšie. Ako v lete ťa to ťaha, keď vidíš ten kopec, tak ideš naň. Keď nič nevidíš na hmu, tak ťa to vôbec nemotivuje. Jako ja si myslím, že Martin, tým to môžeš ukončiť. Fero, na toto Martin čakal, na Ferov preslo, monolog, a to bolo iba jedno pivo. Takže spláchneme to, hej? Na zdravie. Takže nič nezaberie.